Čaute ľudia, my sme Stick Boys a moje meno je Adam, jeho Dano a sme tu pri dnešnej hre Agario. Áno. A ideme hrať Agario. Áno. A môžeme ísť na to. Táto hra spočína v tom, že musíte takto gulička byť a aby vás nezožrali. Áno, oni nás zožrali. Those Logic Games nezežerú nás. Žerú. Lebo hráš ty. Tak ti poviem. Počujem ma vôbec ten mikrofón. Počujete? Počuje. No vidíš. Kopíruj všetko. Skoro ma zažrali. Oni ma zažrali. Dobre, idem ja. Oni ma zažrali, to chápete? Chápete to? Tak dám teba by zažral každý rozumný človek. To si fakt nemusel. A každý ideme v tejto hre dvakrát. Bude to krátšie video, ale dneska natočíme ešte jedno nebo. Omg, všetci tu po mne. Zežer ho, ty si väčší. Pomoc. Omg, dojde. Aha. Azerbajdžan. Ja chcem byť prvý. Čo ho zabí, ne? No Idem. tak prvý to pekne snívaš. Ja snívam. Čo? No, že... Nejde to. On už mohol dvoch zožrať, ale je z takej istej veľkosti. Áno. Bohužiaľ. Friends. To hrajú dvaja, to vieme. Jak my. Boys. Áno! I want Počkej, it. strán po ním. Zežer ho. To nedá. Musel si vystreliť, už by som ho mal. Nemal, lebo čím menší, tým rýchlejší. Bacha, nechod za ním. Musím. Počkaj. Ne. Uvidíš. Hej, ďalší Hitler. No teraz chod po ňom, keď vystrelil. Obama! Ty si debil? Ne. Počkej, čakaj, kým sa spojíš a chod za ním. Bacha! Dvaja na ňo. Oni ho zežrali. Dobre, idem. Nemám to rád. Prečo sme rúžoví? A prečo práve ja? Môj Google bol rúžový. Vôbec neviem. Dneska natočíme možno ešte Minecraft. NASA! Ne! Putin, či kto si, neviem, NASA, nechaj ma. Amerika. Ale tam niečo bolo, nejaký ksicht, nejaký face. To bolo Grécko. No, ale tam bol nejaký face k tomu. Everybody dance now. Ty si nevšímajte, to je taký... Neboj sa postrávať. To je retard. On je retardovaný retard, pochopíte to? Ne, prosím! Fú, Putin ťa trže. to není Putin, to je nejaký divný Ty face. si nám povedal, že to je Putin. Myslel som si. Jaká gulička! Asi mŕtvý. Idem. To je ten Friends! Áno, rýchlo zožerem, daj to sem. Jasné, ty si najmenšia gulička a zežereš najväčšiu. Áno. Počkaj, Friends je... štvrtý. No nechápem, jak ty chceš, keď si nejaký 50. Idem zožer Grécko, počkaj. Je väčší než ty. Nechaj ma, není. Posledný krát ide, keď skape, tak ukončíme video. On ťa skoro zožral. No, že ja som to Majster veľký. Tak, toto by bolo z tohto videjka všetko. Dúfam, že ste si užili. A dajte like, Odber. koment. A čaute.